Teraz by som sa rád dostal k tým novým produktom. Predtým, kým sa k ním dostaneme, ja by som vám pustil, alebo teda pán Lauda vám pustí video s pánom doktorom Wenningerom, pretože aby ste vedeli, tieto produkty sme nevymysleli my, je to jeho práca. Pán doktor Wenninger je človek, ktorý robí sám operácie, spraví viac ako 700 operácií kolien ročne, takže myslím si, že nejakú tú malú skúsenosť určite má. Pôsobia vo Viedni s rôznymi profesormi a zameriava sa prioritne na športovcov a v podstate ľudí, ktorí majú veľmi namáhané a takéto veci, takže majú s tým veľmi bohaté skúsenosti. Pozrieme si jeho video a ja potom ešte porozprávam trošku k tým produktom, takže nech sa páči. Mein Name ist Dr. Patrick Wenninger. Ich bin Facharzt für Orthopädie und Unfallchirurgie und Spezialist für Knieverletzungen und Knorpelverletzungen sowie für Knorpelschäden. Wir haben in den letzten Jahren aufgrund meiner Expertise auf diesem Gebiet mehrere Nahrungsergänzungspräparate entwickelt, unter anderem den Kniekomplex und den Knorpelkomplex. Der Knorpelkomplex ist ein Nahrungsergänzungspräparat, das speziell für Gelenkabnützungen und Knorpelabnützungen am gesamten Körper entwickelt wurde. Es enthält Stoffe, die für den Knorpelstoffwechsel sehr wichtig sind und vorbeugend, aber auch zur Behandlung von Knorpelschäden wirksam sind und verwendet werden können. Der Kniekomplex ist ein Produkt, das speziell für Schäden am Kniegelenkknorpel verwendet werden kann. Es enthält Inhaltsstoffe, die vor allem für das Kniegelenk wirksam sind und ebenfalls zur Vorbeugung, aber auch zur Behandlung von Knorpelschäden verwendet werden können. Der menschliche Körper ist ein alternder Organismus, das heißt, ab dem 40. Lebensjahr in etwa kommt es zu Flüssigkeitsverlusten im Gelenk. Andere Faktoren wie Kollagen beispielsweise werden ebenfalls verringert gebildet und dadurch kommt es zu Knorpelabnützungen. Das heißt, der Knorpel wird brüchig, wird porös und wir haben nun eine Strategie entwickelt, die es ermöglicht, über die Einnahme von 2 Kapseln täglich das Knorpelvolumen zu verbessern beziehungsweise den Knorpelstoffwechsel zu verbessern. Wir empfehlen in diesem Zusammenhang in jedem Fall die Kombination der Präparate. Das bedeutet, nicht nur ein Präparat einzunehmen, sondern auch mehrere Präparate gleichzeitig einzunehmen. Die Präparate ergänzen sich sehr gut. Das heißt, die Hyaluronsäure, die enthalten ist, ergänzt sich sehr gut mit dem Kurkuma oder mit dem Weihrauch und auch mit dem Grünliebmuschelextrakt. Wir haben zusätzlich noch Chondroitinsulfat und Glucosamin als Bestandteile, die ebenfalls essentiell für den Knorpelstoffwechsel sind. No, takže ďakujem za video pánovi doktorovi. Ja by som k týmto dvom produktom, čo sa týka pohybového aparátu, niektoré veci tam odzneli, ale v podstate to, čo je asi dôležité povedať, je to, že hýbeme sa každý deň a hýbeme sa celý život. Áno, asi v podstate nie je novinkou, že pohybom a touto fyzickou záťažou sa opotrebovávajú naše kĺby. Áno, málo kedy si väčšina z nás uvedomuje, že koľko kĺbov musí organizmus zapojiť do navonok jednoduchých aktivít, ako napríklad, ja neviem, zodvihnutie taniera alebo nejakej spadnutej rukavice, ale neexistuje pohyb, na ktorý by nám stačil iba jeden kĺb. Áno, to znamená, že vždy sa zapája viacej. Tieto bolesti kĺbov už dneska nie sú problémom iba profesionálnych športovcov alebo seniorov, ale týkajú sa a sťažujú každodenný život už aj mladým ľuďom a ľuďom v strednom veku. Ja by som trošku
uviedol tie čísla, čo sa týka tých štatistík, stále sa bavíme o Slovensku. Máme tu 5,8 milióna ľudí a dneska viac ako 800 000 ľudí má bolesti kĺbov, ktoré prioritne spôsobuje artróza. Áno, ja si vysvetlím, čo je artróza, aby teda bolo všetkým jasné. Je to v podstate najčastejšie dlhodobé, ale inými slovami chronické, degeneratívne ochorenie kĺbov. Áno, vyznačuje sa napríklad deštrukciou chrupavky a táto chrupavka pokrýva povrch kosti. Áno, to znamená, následne na základe týchto problémov sa chrupavka stráca a tým pádom stráca tlmivé vlastnosti a môže aj úplne zmiznúť, čo následne spôsobí priame ako keby trenie kosť o kosť a výsledkom tohto je jednoducho bolesť. Áno. Na základe týchto faktov, ktoré sa bavíme, tak sme dali na trh tieto dva produkty, ktoré sú už dlhodobo vyskúšané pánom doktorom Wenningerom. Jeden je produkt Alfa Omega Kni, to znamená, to je zamerané priamo na tie kolená, to znamená, oblasti použitia sú v prvom rade ochrana kĺbov po záťaži, zníženie opuchov a obmedzenej pohyblivosti, zníženie bolesti kĺbov a regenerácia po športových aktivitách. To znamená hlavne ľudia, ktorí majú zničené tie kĺby na kolenách po rôznych operáciách a tak ďalej. Na to slúži Alfa Omega Kni. Potom tu máme druhý produkt a to je Alfa Omega Pro Karty. To znamená, že ten je prioritné na podporu kĺbov, všetkých kĺbov v tele. Áno, takže tam už sú v podstate oblasti použitia nielen ochrana kĺbovej chrupavky, či už po strese, alebo akýchkoľvek iných príčin. Samozrejme pôsobí to na zníženie bolesti tých kĺbov. Je to podpora pri športových aktivitách, to znamená to, čo sme si už aj povedali, odporúčame to hlavne mladým ľuďom, ktorí chodia cvičiť a namáhajú si to. A takisto to slúži na regeneráciu tej chrupavky. Takže toto je veľmi dôležité pochopiť a uvedomiť si. Samozrejme, tu je veľmi potrebné si uvedomiť, že pokiaľ už niekto má tie problémy, toto je produkt, ktorý je potrebné užívať dlhodobo, aby jednoducho tá výživa v tom kĺbe a tej chrupavky bola pravidelná, aby sme znížili tie následky. Takže toľko k týmto dvom produktom. Verím, že tí, ktorí mali s tým nejakú tú skúsenosť, že je naozaj veľmi pozitívna a verím, že veľa ľuďom to môže výrazne pomôcť. To podstatné, ktoré by som chcel spomenúť a produkt ešte jeden sme si nechali na záver a to je produkt pH Balance. Keď sme sa s pánom doktorom Wenningerom bavili, tak tento produkt veľmi úzko s týmto súvisí, pretože toto je produkt, ktorý bol vyvinutý na prekyslenie organizmu. To prekyslenie, neviem, či si každý z vás sleduje na mesačnej báze. Jedna vec je prekyslenie v krvi a v moči, druhá vec je práve to prekyslenie v kĺboch a svaloch, čo si už teda úplne zmerať neviem, ale to sa práve prejavuje opuchy kĺbov, bolesti kĺbov a dochádza to už do tej artrózy, dokonca je z toho diagnóza, volá sa to, že dna. Áno, tu nás sa tomu hovorí, že choroba bohatých ľudí, pretože väčšinou je to zo stravy. To je taký najväčší faktor, ktorý toto vlastne ovplyvňuje. pH Balance je produkt, ktorý je zložený zo 4 prírodných zložiek, nie je tam žiadna chemia ani nič. Užíva sa na dennej báze a v priebehu 1 mesiaca vám dokáže vyriešiť a vyrovnať komplet acidobázu v tele. Inými slovami to znamená toľko, že to vaše telo nie je prekyslené. Čokoľvek užijete alebo vypijete, tak má oveľa vyššiu strebateľnosť a lepšie proste sa zabuduje a funguje v tom tele lepšie. Ale to veľmi dôležité je to, že to zbavuje takmer všetkých zápalových procesov, o ktorých ani netušíme. Práve táto kombinácia toho Alfa Omega Kni alebo Carti Health je úžasná v kombinácii s pH Balance. Takže naozaj to doporučujeme užívať súčasne alebo proste spolu. Takže toľko k produktu pH Balance.